Vedeli ste, že váš každodenný čaj môže byť nielen lahodný, ale aj liečivý? Čaje od Spa Ceylon sú viac než len nápoj. Kombinácia pilín a korenín v každom dúšku prináša nielen výnimočnú chuť, ale má aj blahodárne účinky pre vaše zdravie. Kvalitný čaj môže byť oporou aj v náročnejšom období, či už na povzbudenie, ako čaj Uplift, na podporu čaj Immunity, na relax čaj Sleep a na energiu čaj Energize. Ak pociťujete oslabenie organizmu alebo začínajúce prechladnutie, čaj Immunity kombinuje prírodný antioxidant sarsaparilla, sladké drievko a zázvor. Pije sa ráno, čo vás posilní a dodá vám potrebnú energiu. Pri zvýšenom strese alebo v náročnom období vás regeneruje čaj Sleep Intense. Ten svojím zložením levandula, lotos, šípky a škorica zabezpečí večerný relax a regeneráciu, vďaka čomu sa uvoľnia potrebné hormóny, ktorí stres eliminujú. Čaj nie je liek, ale správna kombinácia bylín áno, na zdravie.